Krajské kultúrne stredisko v Žiline sprístupnilo pre svojich návštevníkov veľmi obľúbenú výstavu, ktorá zachytáva rôzne situácie ľudí či predmety objektívom členov fotoklubu Obzor. To všetko pri príležitosti mesiaca fotografie. Kolekcia je rôznorodá v prvom rade. Vystavuje to 18 autorov, čo je teda zvyčajne na výstavu veľmi veľa. Vystavujú sa tu rôzne žánre od street fotografie, cez zátišia, príroda, dokumentárna fotografia. To je také vlastne gro, alebo taký prierez tvorby členov fotoklubu Obzor. A autori, ktorí sú dlhodobo pôsobia už vlastne v fotoklube, alebo noví autori. Väčšinou to býva tak, že tí starší autori v podstate pomáhajú tým mladším autorom, mladším nemyslím ročníkovo, alebo vekom, skôr tým, ako dlho sú vo fotoklube. Nejakým spôsobom metodicky usmerňujú, po prípade sa navzájom učia aj tí starší od tých mladších, samozrejme. My sme otvorení každej tej možnej novej inovácii alebo iným smerom, ktoré sú vo fotografii. Vždy niekto s niečím novým môže prísť. Vekový rozptyl členov vo fotoklube Obzor je od 22 do viac ako 80 rokov. Pričom aj samotní členovia sa museli prispôsobiť novým technológiám a väčšina fotiek pochádza z digitálnych fotoaparátov. Najstarší člen tu nevystavuje, ale ak sa nemýlim, tak je to pán Zvarík, ten už má okolo 90 rokov, už viac ako 90 rokov. On fotografuje väčšinou dokumentárnu fotografiu detaily. Po prípade spúšťal istú dobu do abstraktnej fotografie, práca na počítači s Photoshopom a tak ďalej. Najmladší autor alebo autorka, neviem teraz presne, okolo 22 alebo 23 rokov, nie som si úplne istý, lebo nepoznám všetky tieto údaje. A čo sa týka počtu členov, ten sa stále mení v princípe, ale kolišeme sa stále okolo medzi 30-40 členmi. Ľudia najskôr prídu sa oťukať, fotia, chcú sa niečo naučiť, chcú niečo vidieť. Nie každý je schopný hneď prezentovať svoju tvorbu, takže príde sem raz, dvakrát, trikrát, päťkrát, desať, niekto hneď priniesie fotografie, väčšinou už teraz dávame na digitálnu prezentáciu, respektíve na televízor namiesto tlačenej fotografie. Tie časy tlačených fotografií už sú viac menej asi 5 alebo 6 rokov preč, už to nepoužívame, lebo išlo to aj do peňazí, aj tá veľkosť fotografie, keď je zobrazovaná na veľkom projektore alebo displeji, je ďaleko lepšia ako na tej malej fotografii. Ak si chcete vychutnať kúsky života, prírody a okamihov, stačí, ak navštívite Krajské kultúrne stredisko v Žiline. Možnosť vidieť pár vybraných fotografií a hodnotiť talent členov fotoklubu Obzor budete mať možnosť niekoľko týždňov. Výstava potrvá do 27. novembra 2023 a návštevníci si môžu prísť výstavu pozrieť počas pracovných dní od 8. do 16. hodiny. Slovensko si prešlo ľahšími aj ťažšími etapami svojho vývoja. Keď sa pozrieme na národnostnú štruktúru obyvateľstva, tak napríklad v roku 1910 pri sčítaní obyvateľstva v Uhorsku žilo menej ako 2 milióny Slovákov. Vtedajšie sčítanie však bolo značne zmanipulované, keď sa mnohým Slovákom zapisovala úmyselne maďarská národnosť a navyše sa sčítanie konalo v rámci verejných parlamentných volieb, ktorých mohli voliť majetní občania a muži. Vtedy teda malo maďarskú národnosť vyše 21,5% obyvateľov a Slovensku menej ako 66%. V súčasnosti sa tieto čísla značne zmenili, keď slovenskú národnosť má takmer 84% obyvateľstva a maďarskú menej ako 8%. Majoritnú slovenskú národnosť si uviedlo 83,8% obyvateľov. Bolo to viac ako 4 568 000 ľudí. K národnostným menšinám sa prihlásilo 600 000 obyvateľov, čo predstavovalo takmer 11% z celkového počtu obyvateľov. Na základe uvedených národností sa najpočetnejšou národnostnou menšinou stala maďarská národnostná menšina, ktorú si ako národnosť uviedlo 7,7% obyvateľov, čiže takmer 422 000 obyvateľov. Z obyvateľov, ktorých si uviedli aj ďalšiu národnosť, rómska národnosť bola najpočetnejšou. Z celkového počtu obyvateľov hlásiacich sa k ďalšej národnosti si ako ďalšiu národnosť rómsku uviedlo takmer 89 000 obyvateľov. Takzvané Káčko vzniklo ako vedľajší projekt veľmi úspešnej četovej psychologickej poradne pre mladých s názvom IPčko.
To prevádzkuje občianske združenie s rovnakým názvom a vedie ho tým mladých ľudí, psychológov či terapeutov, ktorí sa snažia prostredníctvom internetu či osobným kontaktom pomáhať najmä mladým ľuďom v rôznych životných situáciách. To, že práve táto služba je veľmi žiadaná a cieľi na presné skupiny ľudí, svedčí aj fakt, že tieto služby patria do tzv. Krízovej intervencie. Čiže tá úplne že najzákladnejšia naša služba je to psychologické poradenstvo a krízová intervencia, čiže tá individuálna konzultácia s ľuďmi, ktorí hľadajú pomoc. Ale to IPčko nie je len to káčko, ale je to aj že naozaj chatová linka, telefonická, vyrážame aj za klientmi do škôl a napríklad robíme aj prevencie osvetu o duševnom zdraví na školách, rôzne vzdelávame odborníkov, že ako pristupovať napríklad k téme sebapoškodzovania u mladých ľudí, alebo ako byť online v bezpečí, že snažíme sa to IPčko a tie naše témy, s ktorými sa stretávame, šíriť aj ďalej. A preto sa aj stretávame ako i dneska takto tu. Pracovníci chcú cieliť najmä na mladých ľudí, keďže už pomerne mladom veku sa u nich začínajú objavovať rôzne psychické problémy. Tak ako keby naša cieľovka tých našich služieb je od 13 rokov, že nemáme to nejako vyhradené, že ktorým klientom sa venujeme, čiže naozaj že starší ľudia napríklad v dôchodkovom veku oslovujú, alebo rodičia, ktorí majú že menšie deti, že nemáme to naozaj tak ohraničené. Najväčší počet ľudí, ktorí nás oslovuje, sú od tých 15 až do tých 25 rokov. Že to je také, že taká tá štatistika, ktorá ukazuje, že títo ľudia potrebujú tú našu pomoc najviac. Klientov trápia mnohé problémy, o ktorých sa boja hovoriť so svojim okolím. Podľa štatistík však prevláda pocit osamelosti, no a u žiakov a študentov sa začínajú čoraz viac objavovať doslova samovražedné myšlienky. Takže tá najčastejšia téma už 12 rokov v IPčku je osamelosť. Čiže mladí ľudia majú okolo seba kopu veľa ľudí na internete, na TikToku, na Instagrame, a v škole medzi partiou, medzi kamarátmi, ale vždycky je taká otázka, že ktorým tým ľuďom z tej partie vieme naozaj dôverovať a vieme byť taký autentický a keď sa niečo deje, im aj povedať. Potom sú to témy, že duševných ťažkostí, diagnostikovaných duševných porúch, stresu a tlaku na výkon. Ako vieme, že táto doba je taká veľmi stresová a tlaková na to, že musíme nejaký výkon podávať. A to, či mladí ľudia alebo aj ľudia v produktívnom veku, je to naozaj veľký nápor na tú našu psychiku, takže to je ďalšia téma. A téma je aj, že sebapoškodzovanie, témy na pokusy o samovraždu alebo témy myšlienok na samovraždu. Čiže ľudia volia nejakým spôsobom zvládaciu stratégiu a rozmýšľajú, že kam ten život nejakým spôsobom spie. Témy ako aj konflikty na pracovisku, v školách, v rodinách, vytváranie vzťahov, zániky vzťahov sú takisto najčastejšie témy tu na IPčku. Ak sa teda cítite psychicky na dne a bojíte sa o svojom probléme hovoriť, nech je už akýkoľvek, máte možnosť poradiť sa priamo s odborníkom v Káčku, či už osobne, alebo anonymne pomocou telefonátu či chatu. Človek, ktorý hľadá pomoc, si kľudne len do Google môže dať, že ipčko.sk, ktorý mu vyhodí náš web a tam sú naozaj všetky naše kontakty. Sme dostupní na chatovej linke, že ipčko.sk, na telefónnom bezplatnom čísle 0800 500 333 a ku nám do Káčka Žilina sa dostane, takže napíše e-mail na e-mailovú adresu kacko@ipčko.sk a vieme sa dohodnúť na nejakom stretnutí do toho týždňa a týždňa až pol. Na tej prvej individuálnej konzultácii. Snažíme sa byť naozaj, že aj na tých chatových alebo telefonických linkách dostupný 24/7. V 13. kole 6. ligy bol šláger kola na programe v predmieri, keď tretí tým tabuľky vyzval o jedno miesto lepšie postavené Višňové. Duel mal len jediného úspešného strelca. O najtesnejšiu výhru hostí sa postaral v 22. minúte Šimon Vtorek, ktorý sa parádne trafil z priamého kopu. Chcel som to trafiť, povedal som si, že dneska to padne, tak padlo to a som veľmi šťastný. Bol to veľmi ťažký zápas, terén bol veľmi náročný a vlastne sme radi za to víťazstvo. Super bol kvalitný, to treba uznať, nebudeme si klamať. A hovorím, že dali tiež ten stresného kopu náhodný gól, ale ináč hádalo sa medzi 16-kami, ale aspoň, že to bolo také korektné, že to nebolo až na hranici neúnosnosti, takže ja som spokojný s prvým polčasom absolútne, aj keď sme 1-0 prehrali. No a v tom druhom polčase mali sme väčšiu prevahu, viacej zhry sme mali, väčšiu túžbu po gole, no ale ja si stále myslím, že spravodlivejšia by bola remíza. Domácich môže mrzieť druhý polčas. Hosti v ňom zatlačili, trafili konštrukciu brány, ale gól nedali. Višňové sa zhrozilo z nebezpečných brejkov. My doplácame na jednu z najväčších vecí, že stále nám niekto chýba. Ozaj kľúčový hráči, ak dneska nám chýbal Praženica, to je hráč kľúčový, keby bol dneska tej zálohe. Ja pevne verím, že ten tlak by bol ešte vyšší. No a hovorím,
Popelka takisto dlhodobo nám chýba. A to sú také straty, že ja hovorím stále, budeme, len aby sme ten budúci zápas, ktorý máme tú Radvozku doma, aby sme boli kompletní a bude to tiež kvalitný zápas. Bolo to ťažké, nakoľko hostia mali veľmi veľa šancí z rohových kopov. Takisto zbytočné fály sme robili a darovali sme im šance, takže bolo to náročné. Višňové v tabuľke ako jediné konkuruje Radvozke. Tri body sú tak z horúcej pôdy v Predmieri veľmi cenné. Predmier naopak môže budúci týždeň hráčom spod Hoblika pomôcť, keď hostí práve Radvozku. Veľmi sme radi za tieto tri body a ideme pokračovať ďalej. Ešte nás čaká jeden zápas proti Skalitom a dúfam, že vyhráme aj tam. Akurát to chcem povedať, že pokiaľ budú chlapci zdraví všetci a že by sme, dá sa povedať, nastúpili kompletní, tak bude to jeden z tiež tých kvalitných zápasov aj dneska, lebo Višňové klobúk dole pred nimi. Prekvapili ma a boli takí súdržní, žiadna lobda pre nich nebola stratená. A to je dobrá ich východzia pozícia aj do budúcnosti, že tí hráči hrajú s nadšením aj s veľkým elánom. Žilinské volejbalistky zaznamenali ďalšie 3 body do tabuľky. V sobotnom stretnutí najvyššej ženskej volejbalovej súťaže zvíťazili nad hráčkami Trnavy po setoch 25-20, 23-25, 25-16 a 25-20, 3-1. Som veľmi šťastná, že sme dokázali tento zápas vyhrať. Bolo to náročné. Som rada, že sme takto zakončili prvú časť súťaže. Potrebujeme naďalej viac pracovať. Žilinčanky mali až s výnimkou druhého setu celé stretnutie vo vlastných rukách. V domácom tábore tak vládla spokojnosť. Domáce hráčky si zaistili prevahu dobrou hrou na sieti a tiež kvalitným servisom. Áno, samozrejme. Mali sme tak nastavenú hru. Všetky hráčky dodržiavali pokyny, ktoré dostali a bolo to z našej strany dobré. Myslím si, že chvíľku sme boli dole, stratili sme to sústredenie a potom sme začali znova prihrávať a od toho sa to všetko odvíjalo. Ďalší skvelý volejbalový sviatok na Vlčincoch. Hala praskala vo švíkoch a hráčky žili spolu s fanúšikmi na tribúne. Pre hráčky Žilinskej volejbalovej akadémie to tak bola potrebná podpora počas náročného týždňa, keď odohrali až 3 zápasy a čo je potešiteľnejšie, tak Žilinčanky vo všetkých vyhrali. Ten týždeň bol dosť náročný, lebo sme mali takmer každý deň tréning plus tie 2 zápasy, takže myslím si, že zajtra ten deň voľná konečne padne.